Dobre si to spieval. No, to nevadí, však ešte malý. Ja ich neviem. Hľadáme tu. Hľadáme, poď tak to Ale ešte spievaj. A čau, Gubko. Gubko, Zuzka. Ešte spievajte. Čau, Ale by sa Zuzka. dneska milí stále. Ešte zaspievaj. A máte už Vianočné svetelka? Nie, to je Mikuláš. Máte už Vianočné svetelka v meste? Vianočné svetelka v meste. Pekné? Pekné. Áno. Dva stromčeky máme. Jeden je pre divadlo, Áno. jeden je na tom hlavnom námestí. Áno. Veľké. Veľké, vieš. A super. A sú tam také stánky okolo a pristávajú rozpoče a prúd. Také vianočné stánky kvázi, že? Super. Áno. To by sme nás mali ísť. No, na Vianoce. Na Vianoce. Tam noce, Áno. úsací okse, A sú tam také tie dobre. budky teda. A ten hotel, jak sa volá zase, Devín, už zase funguje? Myslím, že áno. Ten hotel Devín. A myslím, že funguje. Hotel Devín. je Otvorený? funguje. Áno. Mama, chytí. Ešte by si to bolo tak dobre tam vtedy. To mi tak páčilo náhodou. Poďme si tam, že No takto vidíte, aký tu máme. Takýchto 3 dní by sme mohli. No práve sme si povedali, že by sme mohli tak prísť. No presne. Ešte aj ja som tam. Všetci sme tam. No. OK. Caja už má vodičák. Už mám vodičák, som si vybavila. Aha. A na moje prekvapenie... A ja som zvedavá, že keď príjeme do Bratislavy, že či ho tam nájdem na tom mieste. Ježiš, toto je zlaté. Tu sme Ne. Také kraviny. Čo to... Ne, nekúsať ich, že ne.